27.10. ste sa za Slovenskú republiku zdržali pri hlasovaní o rezolúcii valného zhromaždenia OSN volajúcej po humanitárnom prímerí v Gaze, prepustení všetkých civilistov, ochrane civilistov a medzinárodných inštitúcií a preprave humanitárnej pomoci do Gazy. Rezolúcia, ktorá napriek slovenskej neutralite bola schválená, nie je zďaleka dostačujúca, aby sa ukončil kolobeh násilia, v ktorom zločiny jednej strany striedajú zločiny tej druhej. Je potrebné zastaviť izraelskú politiku etnonáboženskej nadradenosti a osídlovania okupovaných palestínskych území, ktoré ľudskoprávne organizácie označujú za politiku apartheidu. V tejto chvíli je však urgentne potrebné urobiť aspoň nevyhnutné minimum na zastavenie prebiehajúcej genocídy v Gaze. Už 5 týždňov izraelská okupačná armáda zabíja stovky ľudí denne. Každý deň izraelskí vojaci zabijú alebo zrania vyše 400 detí. Doteraz zomrelo vyše 9 000 ľudí, z toho vyše 3 000 detí. To je 6-krát viac, ako je známe číslo detských obetí ruskej agresie na Ukrajine za vyše roka a pol. Neznáme množstvo ľudí zostalo pochovaných pod ruinami zbombardovaných budov. Počujete, pán minister Juraj Blanár? Vyše 3 000 detí zabitých za 5 týždňov. Je to málo? Chcete viac zabitých detí? Masakér, ktorý Hamas vykonal v Izraeli, je strašný a neospravedlniteľný. Rovnako je však strašný a neospravedlniteľný aj masakér, ktorý vykonáva v týchto dňoch Izrael. Alebo životy jedných sú pre vás cennejšie ako životy iných. Hodnotíte cenu ľudského života podľa farby pleti, podľa vierovyznania či podľa pôvodu? Toto nie je sociálno-demokratická politika, ani slovenská sociálno-demokratická politika, pán Blanár. Koho vy vlastne zastupujete? V Gaze, hoci sa to slovenské médiá snažia ututlať, prebieha genocída. Za 3 týždne Izrael malú Gazu, preplnenú vyše 2 miliónmi ľudí, zasypal toľkým množstvom munície, koľko USA zhodili na celý Afganistan za 1 rok. Okupačná armáda útočí v Gaze na všetko. Na konvoje civilistov, ktorých vyhnala zo severnej časti, na mešity, nemocnice, aj kresťanské kláštory. V kláštore svätého Porfíria zabila 16 ľudí, ktorí v jeho priestoroch hľadali bezpečné útočisko. Izrael cieli aj na obytné činžiaky a vymazáva zo sveta celé rodiny. 22. októbra izraelská armáda zbombardovala dom rodiny Ahmeda al-Nauka, v ktorom zabili 23 členov jeho rodiny. Okrem iného 15 jeho neterí a synovcov. Všetci mali menej ako 15 rokov. Dom jeho otca, ktorý zbombardovali, sa nachádzal v južnej časti Gazy. Ahmedove sestry sa tam uchýlili zo severu, odkiaľ ich Izrael vyhnal na juh, kde mali byť v bezpečí, a potom ich zbombardoval aj na juhu. V Gaze nie je bezpečného miesta, pán Blanár. Počúvajte, čo povedal generálny tajomník OSN Antonio Guterres. Citujem: útoky Hamasu sa neudiali vo váku. Palestínčania sú podrobení 56 rokov trvajúcej dusivej okupácii. Sú svedkami toho, ako im pôdu zaberajú osady a ničí násilie. Ich ekonomika je obmedzovaná,
ľudia sú vysídlovaní a ich domy búrané. Nádej na politické riešenie ich trápení mizne. Ale utrpenie palestínskeho ľudu nemôže ospravedlniť desivé útoky Hamasu. A tie útoky nemôžu ospravedlniť kolektívne trestanie palestínskeho ľudu. Koniec citátu. Počujete? Útoky Hamasu nemôžu ospravedlniť prebiehajúce zločiny Izraela. To hovorí generálny tajomník OSN. Počúvajte, čo povedala výkonná riaditeľka UNICEF Catherine Russell. Každý deň je v Gaze zabitých alebo zranených 420 detí. Toto číslo by nami všetkými malo otriasť. Koniec citátu. Riaditeľ Newyorskej kancelárie Vysokého komisára OSN pre ľudské práva Craig Mokhiber odstúpil na protest proti prebiehajúcej genocíde v Gaze a kvôli neochote svetového spoločenstva zastaviť ju. Kritizuje najmä USA, Veľkú Britániu a európske vlády za podporu izraelskej koloniálnej politiky. Citujem: Opäť raz sledujeme genocídu prebiehať pred našimi očami a organizácia, ktorej slúžime, sa zdá byť bezmocná zastaviť ju. Súčasný celoplošný masaker palestínskeho ľudu, vychádzajúci z etnonárodnej koloniálnej osadníckej ideológie, z 10 ročí systematickej perzekúcie a vyháňania, výhradne na základe ich statusu Arabov, nenecháva žiadne miesto na pochybnosti. Toto je učebnicový príklad genocídy. Koniec citácie. Vedúci pre kongres a verejnosť na ministerstve zahraničia USA Josh Paul rezignoval kvôli slepej bezpečnostnej pomoci Izraelu, ktorá podľa neho dlhodobo posmeluje Izrael ku krokom, ktoré nevedú k mieru. Citujem: Bezpečnostná pomoc, ktorú poskytujeme Izraelu, ho posmeluje k tomu, aby pokračoval v ceste, ktorá nevedie k mieru. Slepá podpora Izraela podľa neho viedla k, citujem, zneužitiu zbraní. Izraelský premiér Benjamin Netanjahu povzbudzoval k páchaniu zločinov v Gaze odvolávaním sa na biblický príkaz vykonať genocídu na Amálekoch. Takto o tom píše Biblia. Choď teda, napadni Amálekov a vykonaj na nich i na všetkom, čo majú hubiacu kliatbu. Bez milosti pobí mužov i ženy, deti i dojčatá, dobytok i ovce, ťavy i osly. Prvá kniha Samuelova 15:3. Takto sa končí Netanjahuvom citovaná časť Biblie, Deuteronomium 25:19. Potom odstrániš spod neba pamiatku Amáleka. Sám premiér teda rozducháva náboženské vášne a túžbu po genocíde. Minister obrany Izraela nariadil zastavenie dodávok vody, jedla a elektriny do Gazy, pričom jej obyvateľov označil za ľudské zvieratá. To je genocídny jazyk. Nasledovalo odpojenie od internetu a ponorenie Gazy do tmy. Poslanec Knesetu z premiérovej strany a predseda parlamentnej skupiny pre vzťahy z EÚ Ariel Kalner volá po Nakbe. Citujem: v tejto chvíli jeden cieľ, Nakba. Nakba, ktorá zatieni Nakbu z roku 48. Koniec citácie. Nakba je názov pre etnické čistky, pri ktorých zakladatelia Izraela roku 1948 masakrami a streľbou vyhnali polovicu palestínskej populácie.
toto je otvorená výzva na ďalšie etnické čistky. Ďalších podobných príkladov je veľa. V Izraeli sa šíria nápisy na budovách a heslá volajúce po pomste a zrovnaní Gazy so zemou. Vážený pán minister Juraj Blanák, izraelská okupačná armáda pácha v Gaze genocídu. To nie je maličkosť, ktorú si môže civilizovaný politik dovoliť odignorovať. Je to hrozný, odporný zločin, ktoré svetové spoločenstvo môže zastaviť. Vyzývame vás, zastavte to. Vyzvite predstaviteľov Izraela, aby zastavili strašné zločiny, ktoré páchajú.